Čaute priatelia môjho YouTube-ového kanálu a variacich videí. Dnes si pripravíme guacamole. Na jeho prípravu potrebujeme avokádo. Nakrájame si nadrobno červenú cibulku, pretože tá je lahodnejšia. Pekne si ju nasekáme. Rozkrojíme si avokádo. Najlepšie je takéto zrelé avokádo, aby sme nemali problém si ho potom vydlabať a nachystať. Z avokáda vyberieme dužinu. Pozdravujem vás všetkých. Verím, že sa vám moje videá páčia. Pripravujem pre vás mnoho ďalších videí. Sú to variace, pečiace a potom aj také z iného súdka. Veď uvidíte. Máte sa každopádne na čo tešiť. A keď máme vydlabané avokádo, tak si rozpučíme jeden strúčik cesnaku. Kto má rád viac cesnakové, tak si môže rozpučiť aj dva, aj tri, ale na toto množstvo bohato stačí jeden strúčik. Pretože tento cesnak je z trhu a nie je to žiaden čínsky cesnak, takže je silnejší. Ďalej si pridáme našu nakrájanú červenú cibuľku. Prekrojíme si citrón. Ak máte limetku, môžete pridať limetku. Ja som mal citrón, takže rozkrojíme si citrón a dáme si citrónovú šťavu. Cez čistú ruku si nažmýkame citrónovú šťavu k našemu avokádu. Samozrejme, že musí byť čistá ruka, lebo jadierka tam naozaj nechceme mať. A postupne si našu pomazánku, naše guacamole rozmiešame, ale to až potom, keď si ho nasolíme a nakoreníme. Nezabudnite dať like, ak sa vám toto video páči. Nachystali sme si rajčinky, ale na tie príde čas až o chvíľku. Medzi tým si rozmiešame to, čo máme v tanieri. Prevarili sme si vodu, do ktorej si dáme rajčinky, ktoré si nakrojíme, aby sme si ich mohli ošúpať. Pekne do kríža si ich nakrojíme a necháme chvíľku v horúcej vode. Po chvíli si rajčinky vyberieme. Later. Prišiel čas na to, aby sme si rajčinky scedili a zaliali studenou vodou. Potom si stiahneme šupu z rajčín dolu. Presne tak, ako budete vidieť teraz vo videu. Upiekol som pre vás aj jeden fantastický koláčik, na ktorý recept bude ďalšiu sobotu. Ošúpané rajčinky si nakrájame na drobno. A pridáme si ku guacamole. Rozmiešame. Vítam na mojom kanáli aj nových odoberateľov. Vážim si každého jedného. Už sme jedna veľká YouTube-ová rodina. Jedno veľké ďakujem. Mm.
Môžete si pridať aj chili papričku. Ja som si ju ku guacamole nakrájal a dal navrch. Nakoľko toto guacamole išiel jesť aj Jurko, a ten zase nemá rád až také štiplavé. Trošku štiplavé, hej, ale ja mám štiplavé radšej. Takto som si nakrájal chili papričku. Spravíte si hrianku. Hrianku si potrieme cesnakom a na vrch si natrieme naše guacamole. Prajem vám dobrú chuť, ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa, teším sa na vás pri ďalšom videu a čaute!